Kedysi najväčší závod Firakova a jeho okolia Kovosmalt mal svoju učňovskú školu, ktorá mu pripravovala robotníkov v takých profesiách, aké potrebovali. Dnes je to stredná odborná škola so 60-ročnou tradíciou, s rôznou dĺžkou štúdia a pestrým zameraním. Momentálne ju navštevuje 214 žiakov. Sme stredná odborná škola, ktorá sa zaoberá s elektronikou, strojárenstvom, spracovaním dreva, administratívou a samozrejme aj opravami cestných motorových vozidiel. Rokmi sa škola transformovala, zlučovala sa s inými a v súčasnosti starostlivo sleduje dopyt na odborníkov na trhu práce, aby mohli pružne zareagovať na moderné požiadavky doby. Dlhé roky vyvíjame pomocou študentov alebo so študentmi výrobky. Teraz sa chystáme 19. apríla do Nitry, kde predstavíme ohoreb teplej vody bez závislosti na sieťach, to znamená aj elektrickú energiu potrebnú k ohorevu vyrobíme pomocou slniečka. Veľké úspechy škola získava najmä novátorským prístupom a podnecovaním súťaživosti svojich študentov, ako aj vynálezmi. Tým najznámejším, ktorý sme v podstate dobili stredoškolský trh Slovenska, je mikrovlnné sušenie dreva. Je to z roku, myslím, 1998, keď sme na jednej výstave Učeň získali zlatú medailu v rámci Slovenska. Následne sme dostali objednávky, vyrobili sme niekoľko desiatok kusov a pomáhajú našim odberateľom pri spracovaní dreva. Teraz vidíme žiakov, že sa pripravujú v rámci súťaže, ktorá bude v Nitre 19. apríla, kde sa zúčastníme na jubilejnom 20. výročí tejto súťaže. Bude to súťaž Mladý tvorca a bude to výroba teplej vody pomocou kolektorov slnečných a výroba elektrickej energie pomocou fotovoltaických článkov. Svoje zameranie si tu nájdu aj dievčatá, čo majú jasnú predstavu o svojej budúcnosti. Vyberala som si tento odbor preto, lebo ma celkom zaujal a ja si väčšia pravdepodobnosť, že sa s týmto aj kde zamestnám. Mám v pláne ísť na tú nadstavbu ako aj na maturitu a potom asi aj na nejakú vysokú školu. Internátnu školu navštevujú žiaci hlavne z regiónov Novohrad a Gemer. Má svoje vlastné dielne, špeciálne učebne a prax získavajú niektorí študenti aj v domácich firmách. Je to technicko-administratívny pracovník, je to trojročný učebný odbor. Teraz sme na praxi, robíme v ekonomickom softvéri Alfa, jednoduché účtovníctvo. Nachádzame sa teraz v odbornej učebni elektrotechniky, alebo dá sa povedať aj v multimediálnej učebni. Vykonávajú sa tu merania, preberáme všetky odborné predmety, či už sú to silnoprúdové, alebo zameranie na automatizáciu. Nachádzame sa v novovytvorenej učebni CNC obrábania. Toto programovanie môže byť v rámci všetkých vyučovacích zameraní, lebo vo všetkých väčších, už aj súkromných malých firmách sa na obrábanie používajú CNC stroje, ktoré sú presnejšie, rýchlejšie. Uplatnenie na trhu práce nájdú jej absolventi kdekoľvek na Slovensku i v zahraničí, či už ukončia učňovské alebo maturitné odbory. Mnohí však pokračujú ďalej na rôznych, najmä elektrotechnických vysokých školách.